Je to tu zas, horúčku mám, čelo mi horí, au, au, au. Pod pazuchu teplomer si dám, asi som chorý, au, au, au. Kto z vás vie, koho teraz navštívime? Kto na to pozrie sa a poradí? Kto vie, ako soplíky zastavíme? Kto najlepšie má na to nápady? Kto? Nie, ja som znova chorý, potrebujem doktora. Ach nie, zas ma niečo bolí, choroba je potvora. Tak vraví mi, do postele bež, jedz vitamíny a veľa lež. A pri kašli si ústa zakrývaj. Ja nechcem liečik. Nevymýšľaj. Kto z vás vie, koho teraz navštívime? Kto na to pozrie sa a poradí? Na koho veľký jazyk vyplazíme? Kto najlepšie má na to nápady? Kto? Ach nie, ja som znova chorý, potrebujem doktora. Ach nie, zas ma niečo bolí, choroba je potvora. Ach nie, ja som znova chorý, potrebujem doktora. Ach nie, zas ma niečo bolí, choroba je potvora. Hovoria mi deti znova, že sa boja doktora, že majú strach hneď, ako sa u ňoho dvere otvoria. Nebojte sa, je to chvíľa, stetoskopom zisťuje, ako dýcháš, čo ťa trápi, prečo brúško choré je. Ak sa bojíš injekcie, pichne to len maličko, vidíš, ani nebolelo, hrdlo pozrie paličkou. Chrípku kiahne, kašel, soplík, zaženieme liečikom. Viem, nechutí, no pomôže zázračným účinkom. Dostavte sa na oddelenie.